festival, spoločne povstaňme, necítiš bolesť, keď hudba. Sme na uprisingu, milé že? slečny, milé ženy. Kto je na uprisingu? Tanečničky všelijaké. Seba? No? Vy? Jaj. Lebo natáča, robí oné vlogy. Už sme spravili stan, ale to som nenatočil, lebo som mal nervy na to. Presne tak. A ideme sa zabaviť na koncerty. Je to tak? Aké bolo víno? Niekomu to chutí A niekomu to nie. nechutí. a niekto vyskúša hocičo. Dobre, vidíme sa niekde inde. No, takže toto bolo v kabelke a teraz je v kabelke čo? Tiež je tam toho dlho, ale už je to lepšie. No. Tvoja fotka. Lepšia je kabelka. Ale hej. Lepšie to je. Áno. No vidíš. Ľubím ťa. A je teba. Aj teba ľubím. Ťa zasiahne a Uprising Festival, do vzduchu daj dlane, nesúdi farbu pleti a ani vyznanie. Uprising Festival, spoločne povstaňme, necítiš bolesť, keď hudba ťa zasiahne. Uprising Festival, do vzduchu daj dlane, nesúdi farbu pleti a ani vyznanie. Uprising Festival, počúvaj volanie, dojdi sa zabaviť, ber to je pozvanie. A to, čo všetkých spája nás, na veky vekov hudba je. Uprising. Čo to piješ? Ona nepije, ona chaluje slámku. Dali nám gin tonic, čiže normálne s jedlou slámkou, cukrovou. A Počkaj, ukáž. normálne ju tu chálujeme. Čiže ja mám už v sebe víno, gin tonic a som zvedavý, čo príde ako ďalšie. Za chvíľku idem pre ďalších námorníkov, ktorí sa k nám pripoja, takých reggae majstrov, čiže no, áno, že hej. Nepočúval som ťa, hľadal voľné stánok s nejakým vínom. Dobre, ideme hľadať stánok s vínom. Uprising istota, muzika sloboda, v auguste Vianoce, finál party leta. Uprising istotka, meta a limetka, nech to dám hlasnejšie, prosí aj susedka. Keď Helina zastaví tak, na zlatých súdavíne, posielam big upy za posilnenie dopraví na ľudí s kočíkami som, kúkaľak stráž malý, he, teraz otlačím sám tu medzi stageami. Champion sound, idem na uprising, tak nabal blanty a poď s náma na drink, na zlaté piesky, žiadna slabá party. Sadím boty, že budeme zas na sračky, strašne rád se vracím tam, kam patrím, mezi bratry, sestry z Bratislavy, kde maj pálenku, skanky, krásný baby. Jediná chyba je, že to trvá jenom 2 dny. Uprising Festival, spoločne povstaňme, necítiš bolesť, keď hudba ťa zasiahne. Uprising Festival, do vzduchu daj dlane, nesúdi farbu pleti a ani vyznanie. Uprising Festival, počúvaj volanie, dojdi sa zabaviť, ber to je pozvanie. A to, čo všetkých spája nás, na veky vekov hudba je. Yo. Akcia pre všetkých, čo tužia stanovať v meste, nevedieť pri hudbe zaspať, nedostať kliešte. Akcia pre tých, ktorým sa z Bratislavy nechce, všetci raz do roka Rastafaras už sa tešte. Zobereš taxi tam, taxi späť, na druhý deň sa refresheš a tam si hneď miesto jedného šoferského daj. Koľko holí je vidno, ale to nevadí. Jebem na to, lebo mám 17%. Išli sme na chvíľu do stanu sa zavrieť, pretože bola kurva zima a išli sme sa prezlieť a začalo pršať. Už sme prezlečení a ideme ďalej na Uprising sa zabávať. Čiže vidíme sa na Uprisingu. Si 6,
DJ vec on the mic a zverina. Daj mi 5. Večer si dáš pivečko, cez deň sa hodíš do zlatých. Koľko ľudí máš pri sebe, toľkokrát si bohatý. Vstane sa hráme na doktorov, kúkame do gatí. Čo ti treba dobre ukryť, keby došli chlpaty. Tu sa musíš vedieť chovať, aj keď si ožratý. Cítim sa to ako Marley, aj keď nie som dredatý. Národnosti farba pleti, to tu na nás neplatí. Snad nedojde búrka a budeme všetci vysmiatí. A Presing Festival, spoločne povstaňme. Necítiš bolesť, keď hudba ťa zasiahne. A Presing Festival, do vzduchu daj dlane. Nesúdi farbu pleti a ani vyznanie. A Presing Festival, počúvaj volanie. Dojdi sa zabaviť, ber to je pozvanie. A to, čo všetkých spája nás, na veky veku hudba je. Nikdy som nechýbal, aj keď som nehral. 2008 som tam pod stanom ležal. Po 4 dňoch odišiel, ledva sa prebral. Dneska sa pozerám, že kam som to predral. Nebol som nikdy mimo, nebol som vedľa. Stále sa drží. Som nezobral moju nabíjačku, bez logisek, ideme do karavanu. Ideme si nabiť mobily a potom asi ideme chrapenci, aby sme boli ready. Nie, že chrapenci, ale proste chillovať do Ideme lebo chillovať. strašne fúka aj prší. Ale iba na tom festivale prší. No Tuto už parking a kempingu tu neprší, to ako nechápem. Dojdeš do pristan, neprší, dojdeš sem, neprší a dojdeš kokotku stage a leje. Čiže tak a ideme teda chillovať a potom ideme chillovať ďalej, aby sme boli na zajtrajšok ready, steady. Ďalší deň a odpadlíci 10:00 nesli iba sem. Bavilo natáča hlavne. No prečo? Lebo aj ty tu si. Ja som od pol 8 hore. Ja som není odpadlíčka. Ja som od 9 hore, nechal som tu telefón, aby sa mi nabíjal, lebo som mal že 10%. A vyspali sme sa riadne, že vraj som rozprával zo spánku. Kričal si, tatino, ľúbim ťa. Čo som urobil? Zo spánku. Našak si začal, že Kde si ma? z prstami a ja, že čo? A ty taký, že všetci tu chcú niečo s prstami. A ty som sa ťa pýtala, že čo? A ty taký, že ty si múdra, ty to pochopíš. A potom si sa otočil na mňa, že ma ľúbiš. Že ťa tak ľúbim. A si ma objímal, ale náhodou to je zlaté. Keď mi povieš, že ma ľúbiš, tak ne. Ale keď mi začne niečo, že všetci tu chcú niečo s prstami, tak to je zlaté. Ráno nás budil Čávo s vozíkom, že kto chce vývar. Za 8 eur. No, za 8 € a Ja mu predám tanierik za 10. a akože Nakrájam papriku za mňa. asi som sa dosť kašľal na to, lebo nechcem platiť za vývar 8 €. No a teraz sme prišli tuto k rodičom do karavanu. Ja zobrať si mobil Domov ste prišli teraz. a uvidíme, že ako bude To dneska. stále tak máme, že keď sme niekde, tak je niekde. Najedli sme sa brutálneho burgeru teraz a ideme sa tu poprechádzať, uvidíme čo tu nájdeme, nejaké stánky, niečo a hádam tu bude niečo také, že čo nás ohúri. Nemajú tu kolu, čo je mínus pre Karin, ale majú to zálohované, čiže vieme zarábať. Lepšie už nevymyslíš, nevadilo mi vôbec nič, preto spíš sama. A Presing, díky moc, ešte raz, boli ste úžasní! Nesla 3.
ti to len tak. Hudbu, či počúvate teraz cez reprak. Prvá trieda ganja repa, pricing číslo 1. Stane sa mi to vždy, keď prídem, vieš kde? Po roku tu zasa stojím, je to krásny flashback. Viac festivalov na tom istom mieste, no tento je tak trochu iný, taký náš už vieš kde. Utopický svet v noci aj cez deň, takto by vyzeral svet, kebyže som Batman. Proste jedna veľká džungla v hlavnom meste, na prizingu sme všetci spolu hore, back sem, poď. A Pricing Festival, spoločne povstaňme, necítiš bolesť, keď hudba ťa zasiahne. A Pricing Festival, do vzduchu daj dlane, nesúdi farbu pleti a ani vyznanie. A Pricing Festival, počúvaj volanie, dojdi sa zabaviť, ber to jak pozvanie. A to, čo všetkých spája nás, na veky vekov hudba je. Všechno to okolo je na mě trochu moc, ale pak přijedu na uprising a bude to fajn. Trochu v tom ruplo se to do mě obulo, ale pak přijedu na uprising a bude to fajn. A když tak si to máš, všetko sa to môže zmeniť, ani sa nenazdáš, doma v krabičke mám. Dobrý snaž, povedla mi stojí môj put, kalabaj, takým s kým sa podeliť. Tak si to váš, všetko sa to môže zmeniť, ani sa nenazdáš, doma v krabičke mám. Dobrý stav, vedľa nej stojí môj kalabáš, ak je s kým sa podeliť. Tak si to váš, všetko sa to môže zmeniť, ani sa nenazdáš. Takže packu hore pre všetkých mojich, lebo bez vás by som určite nebol. Býval sám sebou jeden veľký big up všetkým mojim blízkym, čo ma chytia za nohu, keď uliedam do výšky. Najväčšia vďaka patrí mojej rodine, sestre Zuzke, Andrejovi a hlavne mami. Po koncerte Media Banana, aké to bolo pocity? Áno. To bolo Decka, pojďte sa, No, rozprávať ďalej. Oni boli úplne blízko, ja som bol úplne v prdeli z toho, aj keď som nevedel text, ale... Viem, že to bolo. Počúvaj, kto tu bude piť? Ja. Ja čo sa pozerám, to mi nejaké známe a také relatívne malé rýchle, ako taká realita. A pritom som sa pozeral, že na minulo som si myslel, vieš, nie, je to tu, už je to tady. No, áno. Kto už tu bude piť? Deti, dobre. to nešlo, když bejvalo trochu smutno, no tak já přijel na uprising a bylo to fajn. A dneska je jiný night, stejně zase přijedu na uprising a bude a teďko musím hrozně nahrávat. Dá se tam tady, dám se tam já, dá se tam zpráva. To pokládám to rád a je to Říkaj mi doktor slovo, rád hraju na Slovensku. Oficiálny Doma z festivalu a stalo sa taká chvíľa na festivale, že mali sme zvratné poháre a hľadali sme také opustené, aby sme mali ďalšie love. A bol tam jeden osamotený pohár na stole, pri stole nikto nebol, tak sme ho zobrali a išli sme si to dať vyplatiť a nejaký starý debil prišiel a chcel nám zobrať polku fľašiek, že toľko sme zobrali staďala biblioteky, že jeden sme zobrali. Že keď to bolo tvoje, že sa ti ospravedlňujem, ale nevedeli sme. A on taký za ospravedlnenie, že zoberiem mal 2. Čiže zobral svoj a ešte jeden náš. To bola taká pičovinka, čo zostala. Ale inak festival bol po piči. Ľúbilo sa mi, hodnotím 9,9 z 10. Súhlasíš s mojím hodnotením? No a čo by som viac také dodal? Ešte to bláto bolo také, že jak pršalo, tak tam bolo také hňahňavé báno. Čiže sa tam šmýkalo a nalepovalo sa to na nás. Ale inak super koncerty, atmosféra, ľudia, okrem tohto jedného debila, to bolo úplne, že top. A určite pôjdem aj budúci rok, ty si ako na tom?
Ale zoberieme auto, že? Čo sa ti nepáčilo na stane? Že som malo mokrý matrac. Nám nejako zatiaľ dostanú tak, že Karin mala mokrý madrac a potom v tej predsieni tiež bola totálna potopa. Čiže tak, sme doma, festival 9,9 z 10 a vidíme sa pri ďalšom videjku.